Krúci ma po bruchu. Som zvedavý, kde ti tu ja nájdem nejakú reštiku. No ešte takto prehľadnuté som nemal. No ako boha. Prehľadlo mi. Že by z mora niečo by som zobol? A kdeže? To bude všetko presolené. To ja už viem. No boha, to sú ceny. Žaba na havajský spôsob. 14,30 eur. Si musia zo mňa strieľať. Šalát Honolulu. No kde sme? Po Jašenci. Obzerám cez ananásom 6,30. Zamúčnik 6,30. Neexistuje. Boha, čo som ja milionár? Boha, aké ceny. No najlacnejšie, čo tu je, surfová bageta za 3 eur. No vyskúšame. Čo mám robiť? Hlad je hlad. Dajte mi jednu tú bagetu. Toto ma čaká? Toto ja budem jesť? To čo má byť, boha? Haló? Sevás, to je Kuli. Kuli. Zdravím ťa. Starec, zase som sa prežral. No, ja nejsom prežratý. Neprehľadlo. No ako tu? No, drahé, no čo? Ja som mal rezeň s hranolkami. No ja bagetu. Jak Johnny, ten je furt na bagetách. A čo tam žerú? Neviem, no. Žaby a neviem ešte čo. Žaby. Pôjdem sa ti opýtať, hej? Tak sa mi opýtaj. Hej, neboj. Dobre, starec, maj sa. Dobre, pozdrav. Kde ti tu je nejaká dobrá reštaurácia? South Africa. Welsh rabbit. Yeah. A toto čo žereš? Však tvoje fúze. Linsen mit Spätzle. Breka PD, chef kuchara. Gastro brekeke. C'est le canard, le duck, le canard. Caroline. J'aime manger du saumon, beaucoup de légumes différents et variés. Počúvaj ma, povedz mi, aká je najvychytenejšia pochúťka surférov. 10 kadrisky. Lovely. Demikat. Brigzové, pirohy, la kokose. Kapostové, friašky. Brinzové pyrohy. Brinzové halušky. No kurník šopa. Pyrohy jedia, brinzové halušky jedia. Ja neviem, odkiaľ to majú. No, istotne od nás, odkiaľ inak. Ja som vždy vravieval, že slovenskí kuchári zadeľujú celosvetové trendy. Tak to bolo a aj vždy bude.